Veľkolepé oslavy Dňa mesta Košice vypuknú už tento piatok 28. apríla a potrvajú až do 7. mája. Aktuálny 29. ročník oslav sa poniesie v znamení významného jubilea. Pred 600 rokmi bola nášmu mestu udelená druhá erbová listina. Tých aktivít je naozaj strašne veľa. Asi to najdôležitejšie je si povedať, že začíname piatok o 17. hodine úplne netradične a to je oslavou titulu od HC Košice, titulu, majstrovského titulu, na čo sa veľmi teším. Všetci sú pozvaní, prídu aj hráči a verím, že to spoločne oslavíme a zároveň započneme oslavy Dní mesta. Približne 24 podujatí, či už hlavných alebo sprievodných, ktorých hlavným organizátorom je mesto Košice v spolupráci s ďalšími partnermi, spoločnosťami, občianskymi združeniami sme si pripravili pre ľudí. Gro tých podujatí bude počas dvoch víkendov. Košičania i návštevníci mesta sa môžu tešiť na košickú svetelnú párty, košické Benátky, stavanie mája, veľkolepý gala program s významnými hostiami, tradičný slávnostný ceremoniál Dňa mesta Košice spojený so slávnostným odovzdávaním ocenení primátora mesta a mnoho ďalšieho. Na väčšine podujatí, ktoré sme mali pripravených, nebudeme mať tento rok možno mega populárnu alebo popovú hviezdu. Ale práve na druhej strane dáme ešte väčší priestor ako doposiaľ tým ďalším hviezdám, ktoré sú rovnako veľké a sú z našich domácich zdrojov, z domácich divadiel, z domácich scén, agentúr. Trošku sme museli upustiť od niektorých aktivít, ktoré boli tradičnými podujatiami. Súvisí to samozrejme s finančnou krízou a s rozpočtovým provizóriom, v ktorom sa mesto nachádza. Ja som presvedčená, že všetko sa na dobre obráti a v budúcom ročníku, v 30. ročníku, budeme môcť opäť tieto aktivity zorganizovať. Kompletný program oslav Dňa mesta Košice nájdete zverejnený aj na webovej stránke mesta. Jedná sa o 29. ročník Dní mesta Košice a ja by som chcel všetkých pozvať, aby si našli z programu niečo, čo ich priláka, niečo, čo im urobí radosť, pretože robíme to pre vás, pre všetkých Košičanov. Roman Martinský, Telke.